No, ďalšia časť. Tu už nám trošku schody zmenili. Takže ideme ďalej. V ústrety 530 schodom. To trošku vidno aj vonku. To je fakt, to je úžasné, chápete? To je stredná väža, ale tých väží je, neviem či koľko je, či dokopy 8 ich není. A že je to svetový unikát, to, akým spôsobom je to postavené. Pozrite sa, mesto už začína dostávať mi pod nohy. Vlastne už je ďalšia väža. A hento sú kolejové stanice, lebo tu je hneď hlavná stanica. A ty kokso. Stadiaľ to by som nechcel padnúť. A to sú také oné, to celkom už začína mať aj rešpekt. A ty kokso. Už by som asi aj išcenie prijal. Aj keď samozrejme reálne som skutulom po schodoch pri najhoršom, ako hoci kde v Činžáku. Ale ten pocit a vedomie toho, že je to trošku vyššie, je predsa len iný. Aha, tuto máme, ideme do finále asi. No, tak sa poďme na to pozrieť. Dúfam, že neodpadnem. Ja teda nemám strach z výšok, taký bežný, ale rešpekt zase, rešpekt mám. No, takže, čo tu máme? Minca sa dá spraviť. Aha, asi tu bude. Pozrite na to. Ešte, že tu bol druhý turista, ktorý sa už kúkal hore. Asi by som si to nevšimol. No, ideme ďalej. Aha, to sa ide preč. Tadiaľ to sa ide. Ty koksa. Pozrite sa na to. Dobre, že to... Aha. Ale teda vidíte, mriežka, pletivo. Však jasné, aby tu vlak to nepovedal, že je tak Felix. Tak to je krása. Tam je nejaký kostol, neviem presne aký, ale možno, že to je ten blízko tohto domu. Je bazilika svätej Uršuly. Tam je ďalší kostol aj s nejakým kláštorom. Blízko bazilika svätej Uršuly, ktorá je vlastne tiež patronkou tohto mesta. Sviatok má 21. októbra a je tam aj jej telo. Tuto v Kolínskej katedrále ešte neviem, kto všetko je, ale to je najväčšia pokladnica v celom Nemecku. A už z tej pokladnice v Holandsku som bol hotový. No a vlastne v patronom, a tam je ďalší kostol, tak uvidíme, že ktoré z toho je tá katedrála, ak si, ja sa tam pôjdem pozrieť. Patronom Kolína je svätý Gereon, ktorý má sviatok práve dnes, 10. októbra, alebo hento môže byť tá bazilika, no uvidíme. Ale krásne sú tu kostoly a aký veľký kostol alebo bazilika a vyzerá to ako maketový model oproti tomu, kde som. Takže je to paráda, no ale naspäť ku Gereonovi. Bol to vlastne vojak v rímskych legiách v 4. storočí. No a mučeník. A toto vidno úplne hore. Paráda. Aha, aj toto, úplne hore. No a jeho aj s vojakmi, ktorí vlastne sa vzopreli
nejakému bezbožnému príkazu, neviem presne aký to bol príkaz, tak ich vlastne zabili a bolo to práve v mieste tohto mesta. Čiže ďalšie mesto, ktoré vlastne sa povstalo na živote alebo smrti nejakého svätého. Takže sú tu aj teraz slávnosti vlastne od dneska až 21. októbra, lebo to sú patroni mesta, svätá Uršula a svätý Gereon. No, tak asi toľko. A ešte budeme mať prenos z katedrály a z miesta pokladov.